Nevadí. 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 Pán Patrice, alebo otec sa prosím si trošku dejú. Stretli sme sa tu dneska kvôli tomu večer a my sme sa my, koordinačný výbor, poradil s vami o tom, ako, čo ďalej a v akých oblastiach, kde nás najviac beta bolí a ako budeme postupovať pri riešení problémov nášho mesta, nášho okresu. Hovorí sa, že vy vás budete od hlavy. Súdruhovia, vedúci predstaviteľia riadenia našej tzv. Socialistickej kultúry ju zdeformovali za tie roky na toľko, že vrcholným sochárskym umením sa stali súsoši a vyrábali skoro básovou výrobou byť na mestie Rožňavské. Mohla byť Slovenka tu, nie nám to netreba, tak išla do Hranova. Pán tajomník mi povedal, my máme priemyslu dosť, predsa máme bane, máme magnezitku, máme Rožňavskú slanu, kde ste počuli na mesti 650 ľudí trpí na silikóz a čaká na smrť. To boli, prosím pekne, vodcovia. Celý náš národ žil v dobe temna. Videl to, čo sa robí, medzi sebou sa o tom rozprával, ale bál sa ozvať. Stratil svoj vlastný názor. Veľmi sa treba pripraviť na boj s líškami a s vlkmi. To znamená, v rámci diania od najvyšších, ako napríklad teraz, keď bereme občiansky fórum, alebo aj ďalšie verejnosť proti násiliu, musíme fundovaných ľudí ako dať do boja proti tým líškám a vlkom. Lebo boj s vlkmi je ťažký. Najprv vás začínajú lízať a potom, keď aj nečakáte, vás roztrhnú. Keď už verejnosť proti násiliu, aj my, ako sme tu všetci, si povedali, akú cestu zvoliť ďalej. A hlavne, aby sa mnohí tí, lebo sa tu navzájom naozaj dobre poznáme, aby si nemysleli, že ich nepoznáme z predchádzajúcich rokov a veľmi sa mi nepáčia doslova prezliekači kabátov, ktorí sú tu medzi nami a dokonca ktorí... Spomíname zo strany, kde si sú, a to bol Hnutie študentov, ktoré bolo a keď sa trošku začítame do týchto materiálov, zistíme, že aj Štúrovci sa navzájom oslovovali súdru. Znamená to môj blízky druh. Bohužiaľ, členovia komunistickej strany Československa aj toto veľmi pekné slovo sprofanovali, takže už je nám dnes mnohým odporné. Veľa ľudí telefonuje k nám s tým, že sa bojí. Bojí sa toho, že náš riaditeľ alebo náš vedúci je jedna ruka s členmi okresného výboru KSS, dostáva od nich inštrukcie a keď prebiehajú tieto dni, zrazu títo páni nevedia, čo majú robiť. Uvedome si jednu dôležitú vec. Momentálne sme my na koni. My sme v čele a oni sú za nami v tieni. Ak túto situáciu my nevyužijeme,
nikdy sa nám nepodarí z tejto situácie dostať. Preto vás vyzývam, ako tu sedíme. Staňme sa svedomím mesta, staňme sa svedomím podnikov. Predsa mi jeden človek v podniku alebo traja, ktorí sú skorumpovaní, nemôžu zabrániť v tom, aby som zorganizoval svojich spolupracovníkov a postavil týchto ľudí pred pravdu. A aby som sa ich zbavil v tom podniku. Dámy a páni, organizátorov tohto stretnutia srdečne privítal na dnešnom stretnutí, ktoré má byť vlastne takým dialogom občanov na jednej strane, ich reprezentantov, teda členov Združenia verejnosti proti násiliu a občianskeho fóra, a na strane druhej s funkcionármi a predstaviteľmi mesta, respektíve okresu Rožňava. A aby sa konečne stanovilo nejaké poradie dôležitosti týchto stavieb, pretože tu polemizujeme o tom, aj to nám treba, aj to máme, aj to nemáme, aj to nemáme. My vieme, že tento okres je jeden z najzaostalejších na Slovensku. No ja si myslím, že základ je vlastne v tom, že na mnohých týchto úsekoch pracovali alebo doteraz pracujú neodborníci. Netreba to. A myslím si, že v tomto smere je aj, má teda verejnosť právo vyjadriť svoj názor, áno, takisto aj občianske združenie Verejnosť proti násiliu. Myslím si, že toto nie je len zjav okresu Rožňava. Keď pozeráme televíziu, tak je to vlastne zjav celoštátny. Takže neberte to, že to je len čisto teda Rožňava, že Rožňava je takto. To je vlastne... No isté, ale obyvateľov to zaujíma vlastne rožňavské. To je centra. No. Ja ešte keď som pri slove a aby ste nemali dojem taký, že sa tej investičnej akcie nič neurobilo, ja mám tu len tak rýchlo prebehnem, čo sa v investičnej akcii... Ale mali by ste to vedieť. Teraz hovoríme o tom, ako sa to bude robiť. Keď som postavil chatu na špatnom mieste, dostal som pokutu. Teraz žiadam oficiálne, aby dostali pokutu aj tí, ale nie ako konkrétne osoby. Ale aby sa spojil Mestský národný výbor, vyčíslil škody, aké sa napáchali, spojil sa s prokurátorom a uvalil pokutu okresnému výboru strany, ktoré má isté dosť veľké konto. Aby zo svojho konta zaplatili všetky škody, čo napáchali. A jestli sa im zoberie celé konto a všetky peniaze, bude to dobre, nech začnú takisto od nuly, alebo keď sa chcú očistiť, nech začínajú od nuly aj politicky, aj finančne. Zrovna ako začíname my. Ďakujem. Nenívajte sa, v Rožňave furt sa len, furt šlapeme na jednom mieste. A to treba už konečne. Tu je, žiadajú rehabilitáciu dnešné východoslovenské noviny. Musím to prečítať. Zhromaždenie východoslovenských železiarniach. Je len jeden krátky úsek z toho. Vyslovili znepokojenie nad situáciou vo federálnom zhromaždení vedení štátu, ale aj vo všetkých nižších zastupiteľských orgánoch, ktorých naďalej zotrvávajú ľudia s priamým podielom na deformácii uplynulých 21 rokov. Pávne! Pán Aleksandr Kopper, Verejnosť proti násiliu. Predčerom som mal jednanie s vedúcim tajomníkom OVKSS Petrincom, Hanom Petrincom. Na tomto jednaní nám OVKSS a jeho vedúci tajomník odstúpilo tri podlažia tejto budovy pre mládež a deti Rožňavy a okresu. Pýtam sa pani predsedničky MSMB, či je to možné nejakým spôsobom vyriešiť, keď už strana takýmto spôsobom ma odpustila tie tri podlažia zatiaľ. Žiadali si to horné podlažie, aby kým sa im tam aparát celkom nestenší, aby tam ešte mohli ostať. Sa pýtam, a ja súhlasím s tým, nech tá budova ostane vo vlastníctve Mestského národného výboru, predsa ju netreba nikomu odozdávať. Nech ostane vlastníctvo Mestského národného výboru, ale nech tam proste ide klubová činnosť tohto okresu, mládežníci a deti. Však sme ju dostali v podstate. Čo treba tu ešte, byrokratizovať a predávať ten papier. Vieme o fantastickej, bohatej histórie tunajšieho školstva. O histórii školstva takého, ktoré dalo našej kultúre takých fenoménov, ako boli šafári,
Chalúbka, Orbán, Kúdža, Hoďa, Fábry, Hronec a mohol by som menovať niekoľko minút na tieto mená. Je charakteristické na naše kultúrne vedomie, že my tieto mená, síce nám ešte existuje akési torzo tej budovy na ulici Zeleného stromu, kde títo ľudia chodili do školy, my tieto mená absolútne nepripomíname. My nemáme pamätné tabule, my máme zakarpatské, kievské a podobné ulice, ale nemáme ulice pomenované podľa týchto ľudí. Pre Rožňovu vždy bola charakteristická socha francúzsky. Žijo dáme v mene, nás, v mene občanov tohoto mesta, túto sochu vrátiť na pôvodné miesto. Pre druhú sochu nájdeme iné miesto. Že ten žurnál, ktorý bol o udalostiach 17. novembra a tých nasledujúcich dní, kde bol pustený celý týždeň v kine, alebo neviem koľko dní, presné informácie o tom nemám. V každom prípade si myslím, že je to sabotáž a neviem, či to není a sabotáž takého rozmeru, že je to v rozpore. Je to v rozpore, to zákonu. Takže replik nemáme, žiaľ Bohu. Nech sa páči, hore podám ruku osobne. Ja som veľmi rád, že môžem podať jemu ruku. Budem mať popularitu, nebojte sa, budem mať aj medzi federálnym zhromaždením. Tak nech sa páči, dovolte, aby som sa ja ujal, keď už som podal ruku takému dobrému a šlachetnému mužovi, ktorý má momentálne u mňa, nielen u mňa, ale v širokej masi ľudí veľmi veľké proste ovácie alebo sympatie. Takže nech sa páči, odovzdáva slovo našemu hosťovi Fedorovi Gálovi. Prosím, potlesk ešte raz. Ja nebudem hovoriť vôbec. Budu vás sem pozdraviť, som rád, že som tu, budem tu medzi vami chodiť. Kto chce tancovať, nech tancuje. Kto sa chce rozprávať so mnou, nech rozpráva so mnou. Príjemnú zábavu. Takže stručne, jasne, krátko, v nich stižne. Fedor Gál. Takže sa to knúze. Ja vám môžem porozprávať o tom, čo sa deje v Bratislave. Ja vám môžem porozprávať o tom, akým spôsobom napríklad nevstupujeme do nejakých rokovaní s vládou, pretože vláda je v Bratislave a my sme s nimi v nejakom kontakte. Ja vám môžem porozprávať, sme my riešili takéto problémy u nás, ale príste na dve hodiny a rozdíkam vašu rožňavskú mafiu. A to mi pripadá ako nesplniteľná požiadavka. Je splniteľná podľa vášho názoru? Nie. Nie. Na to treba mesiace. Ale už sa niečo spravilo. Alebo čo? Je to tak? Spravilo. Prečo nie? Jednoducho sa to nedá, musíte to sami urobiť. Nikto iný to za vás neurobí. Kus roboty sa spravilo. Výsledky sú nejaké. Ja vám niečo poviem. Ukazuje sa, že tým, že zmizol ten monopol jednej strany, že sa vytvoril parket pre milión ambicióznych jednotlivcov a ambicióznych strán a rozmanitých záujmov, rozmanitých ľudí. Ja napríklad, a teda hovorím svoj osobný názor. Ja som sa na osobný názor. Podľa môjho osobného názoru majú zmysel v tomto okamihu iba tie strany a tie politické zoskupenia, ktoré majú reálnu váhu. Reálna váha znamená si toľko, že majú nielen program, nielen sú zaregistrovaní, ale sú schopní ponúknuť do volieb ľudí, ktorí niečo dokážu a ona sama, tá strana, je schopná niečo dokázať v parlamente, vo vláde, pri riešení problémov. Je tu nás pusta malých strán, ktoré túto silu ešte nemajú. Nemajú ju.
uvedomte si jednu jednoduchú vec, že komunisti vám môžu sociálne istoty iba slúbiť, ale vám ich nemôžu zabezpečiť. Zabezpečiť istoty vám môže iba prosperujúca ekonomika, fungujúca ekonomika. Viete čo, ja keď čítam tie plagáty komunistickej strany, tak mňa čerti berú. Jeden plakát napríklad znel osobná zodpovednosť za budúcnosť. No ale jakým právom volajú po osobnej zodpovednosti za budúcnosť, keď sa vzdávajú osobnej zodpovednosti za minulosť? Čo to je za eslo?